V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? Vieš, kto je Robert Fico? Veľmi dobře. Som ti chcela, že taký ako bol váš Paroubek, bol, a náš ešte je. Som tiež chcela povedať nejaký privlastok, ale nevadí, takže tipujte. Alenka, dáma. Dáma. Ja viem, optimista. No, Traja. Traja. No. Taký stredný, ale optimista. Já myslím, že to bude lepší. Správně na to odpoví 6. No dobře. 6? No dobre. Dávno to nebol. Tak, priateľ, v ktorom storočí sa narodil Robert Fico? Podľa tu na milostivej pane, vy to iste viete. 20. No, lebo teraz máme 20. Prvé. Čiže v minulom výborne potlesk pre vás. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? Jaj, a to je dobrý človek. Ktorom? No čo môže mať Fico? Vyše 50 rokov? V ktorom storočí sa narodil? No teraz sa narodili. Teraz. Nie, teraz tak 50 storočie iskoní, keď má 50 rokov, v ktorom storočí je to? Teraz máme ktoré storočie? Čo ja viem, ako roky čo ja viem. Aké je storočie? V akom storočí V žijeme? akom storočí žijem? V akom storočí žijem? Neviem. Fico sa narodil v ktorom storočí? V druhom. A viem, už teraz je aké storočie? No tak teraz ja dám aj tretej. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? A 20, nie? V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? No, nepoznám. Nikdy som to nepočula ešte to. Ale nepoznám ho. Neviem, kedy sa narodil. No, nepoznám ho. No a vy ste sa v ktorom storočí narodili? No, tomto teraz, nie? Robert Fico sa narodil v ktorom storočí? Ale keď ja ho nepoznám, to je to, ja ho nepoznám, ja som ho nevidela v živote, tak nepoznám, neviem. Nepočuli ste nič o Robertovi Ficovi? Nepočula som, je to, že som prekvapená, že som nepočula. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? V 19. Čiže? Tak nie som si istý, ale myslím, že 19. Kde ste na 21. storočie? Potom 20. Tak je to výnimočný človek. Presne mám dátum storočí. Tak to je zhruba ročník okolo 65. No a to je ktoré storočie? Tak to je 19. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? Storočí? Fico sa nenarodil v storočí. Nejaké storočie. No a aké máme teraz storočie? Tak, jak... to je taká ľahká otázka. No aké je storočie? No však 19. To bolo ktoré? Teraz je 20. a 19. Kedy bude 21. storočie? Už je. Ktoré je storočie? 21. storočie beží. A Robert Fico sa narodil v ktorom storočí? No 20. lebo od 19. do 20 sa počíta. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? Fico. Momentálne má 43 rokov. V ktorom storočí sa narodil? 63. 1963. To je aké storočie? Prvé. Teraz máme aké storočie? 20. Storočí? Hej. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? 1986, Koľko má rokov? 53, No teraz máme aké storočie? 1900, 2000. Čo neviem, teraz jaké máme storočie? 4800. No a na budúci rok bude aké storočie? 10 000. Ďakujem, počítame. 5 krát 5 je 25.